priestoroch senior klubu Mestského kultúrneho strediska sa 8. novembra 2006 stretli priatelia a známi, aby pozdravili inžiniera Michala Mačičku, kandidáta vied, pri príležitosti osláv jeho okrúhleho životného jubilea. 12. októbra roku páne 1931 rozsvietila nad Dolným Kubínom hviezdička. V tento deň sa narodil chlapec, budúci vedec, terajší náš priateľ, včelár Miško Mačička. Čas naplňa roky nášho žitia. Deň za dňom uteká, nevracia sa späť. Pozdravujeme ťa, Miško, pri životnom jubileu, ktorom oslávil si rvočkov 75. Jubilant prakticky všetok svoj čas delil medzi rodinu, včelárstvo a amatérskú filmovú tvorbu. Je preto samozrejme, že všetky prejavy sa zaoberali práve týmito hlavnými životnými témami Michala Mačičku. Ku skutočnej kamere a práci s ňou sa Miško Mačička dostal na včelárskej škole. S ňou nakrútil veľa krátkych 3-5-minútových filmov a používal ich ako doplnok vyučovania. V roku 1962 nakrútil Miško Mačička svoj prvý film a odvtedy sa tejto záľube s celou svojou rodinou venuje až dodnes. Po osvojení si filmárskej výrazovej abecedy Michal Mačička zvyšuje svoje ambície a začína s tvorbou umeleckých filmových diel. Povahou filmu je tímová práca a práve Michal Mačička iniciuje v Liptove ľudí s podobnými záujmami, ktorí sa potom od roku 1970 združujú v klube filmových amatérov pri závodnom klube odborového zväzu Tesla v Liptovskom Hrádku. S inžinierom Michalom Mačičkom, kandidátom vied, som sa prvýkrát stretol pred 50 rokmi v lete roku 1956. Prišiel ako vysokoškolák na stáž na výskumný ústav včelársky, vtedy už samostatne včeláril a včelstva si z rodnej Oravy previezol aj do Nitry, kde študoval na Vysokej škole poľnohospodárstva. Michal Mačička svojou prácou pomohol Liptovu. Zviditeľnil mesto Liptovský Hrádok, ale aj celý náš okres. A ja som si pri tom všetkom, ako som počúvala tieto obidva prejavy, kládla otázku. Kedy to všetko stačilo robiť? Jubilantovi prišli zagratulovať priatelia včelári, funkcionári základnej organizácie Slovenského zväzu včelárov v Liptovskom Hrádku. Nechýbali ani kolegovia z bývalého pracoviska vo výskumnom ústave včelárskom. Prínos Michala Mačičku pre región ocenilo mesto Liptovský Hrádok. Za dlhoročné pôsobenie v oblasti kultúry sa jubilantovi poďakovala riaditeľka Liptovského osvetového strediska v Liptovskom Mikuláši. Ešte raz, prečo. Na rad prišli gratulácie od bývalých členov klubu filmových amatérov, ktorých dnešný jubilant kedysi zaúčal do tajov filmovej tvorby. Oslávenca pozdravili kolegovia z vedenia Art štúdia, ktorom je Michal Mačička predsedom filmárskej sekcie, a mnohí priatelia a kolegovia filmári či včelári. V zastúpení amatérskych filmárov a fotografov združených spolku Amafilm Nikolaus blahoželal jubilantovi ich predseda Ján Kuska. Medzi gratulantmi nechýbali ani vedúce osobnosti kultúrnej obce mesta a regiónu zo súčasnosti či z nedávnej minulosti. Z Bratislavy pricestovala na oslavu aj súčasná patronka organizovaných slovenských fotografov a filmárov. Tí, ktorí ma nepoznáte, volá sa Zuzana Školudová z Národného osvetového centra a v mene nášho generálneho riaditeľa pána doktora Jana Dasberika
a samozrejme aj v mojom by som rada odovzdala pánovi inžinierovi Mačetkovi významné ocenenie a to je podsta generálneho riaditeľa Národného svetového centra. Rada by som sa pripojila k tomu obrovskému radu, gratulantom a odovzdala ti túto poctu ako prejav úcty a ďaky k tomu, čo si doteraz vytvoril a určite to nie je koniec a budeš pokračovať a k tomu ti držíme všetky naše palce. Jubilant Michal Mačička vo svojom príhovore vyslovil poďakovanie všetkým osobnostiam a predstaviteľom inštitúcií, s ktorými počas svojho aktívneho pracovného obdobia spolupracoval. Vyvrcholením oslavy bolo premietanie výberu z bohatého archívu filmových dokumentov, ktoré oslávenec vytvoril a ktoré sú už dnes skutočným klenotom kultúrneho dedičstva, ďaleko presahujúceho svojim významom hranice regiónu. Program oslavy na počesť jubilanta inžiniera Michala Mačičku, kandidáta vied, výstižne uzatvorilo poetické zamyslenie moderátorky tohto vydareného večera. Ten, kto prácu pre ľudí nad všetky iné stavia, takému svet môžeš celúčky ponúknúť. A on ho i tak porozdáva, bo dobre vie, že čím dá iným viac, tým každým dňom sám bohatší sa stáva.